Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku JavaScript a využívam pri tom stránku JavaScript Info. V tejto lekcii začneme zisťovaním existencie vlastnosti objektu. Dôležitou vlastnosťou objektov je, že je možné pristupovať k ľubovoľnej vlastnosti. Neobjaví sa nám chyba, keď vlastnosť neexistuje. Prístup k neexistujúcej vlastnosti nám jednoducho vráti undefined. Toto nám poskytuje zvyčajnú možnosť, ako testovať, či vlastnosť objektu existuje. Porovnaním s tou hodnotou undefined. To, čo sme si pred chvíľou povedali o vlastnostiach objektu, sa líši od toho, čo platí o premenných. Keby sme chceli pristúpiť k nejakej premennej, ktorá neexistuje, napríklad premenné x, tak sa objaví referenčná chyba. Ale keď si vytvoríme nejaký objekt, prázdny objekt, a pokúsime sa pristúpiť ku vlastnosti, ktorá neexistuje, napríklad ku vlastnosti s menom y, tak sa nám neobjaví táto referenčná chyba, ale hodnotou tejto vlastnosti bude undefined. Vytvoríme si objekt užívateľ. Bude to prázdny objekt. No a ideme si napísať do konzoly, či existuje v tom objekte užívateľ vlastnosť x. Porovnáme túto vlastnosť s hodnotou nedefinované a vidíme, že je to pravda. V objekte užívateľ máme definovanú vlastnosť menom x. Existuje špeciálny operátor in, ktorý sa používa na testovanie existencie vlastnosti. Syntax je meno vlastnosti v úvodzovkách, pretože mená vlastnosti objektu sú vždy reťazce. Potom nasleduje to kľúčové slovo in a meno objektu. Tak zmeníme toho užívateľa a dáme mu vlastnosť meno. Bude to Artemis. A vek 22. Už som si ten vek zistil. Má 22 rokov. Teraz použijeme ten operátor in a zistíme, či sa nachádza v tom objekte užívateľ vlastnosť meno. Vidíme, že tu používame úvodzovky, aj keď pri definícii objektu tie úvodzovky nepíšeme. Takže meno v užívateľovi a zistíme si aj, či sa nachádza v objekte užívateľ vlastnosť vek. Takže vek užívateľovi. Uložíme a máme tu dvakrát pravdu. Obe vlastnosti sa v objekte užívateľ nachádzajú. Musíme tu použiť tie apostrofy, inak by sme testovali prítomnosť vlastnosti, ktoré meno máme uložené v nejakej premennej. Môžeme si aj tu ukázať. Tak vytvoríme si premennú kľúč. No a do tej premennej si uložíme tú vlastnosť vek. Môžeme nahradiť reťazec vek to premennou kľúč. Uložíme a naozaj vlastnosť vek sa nachádza v užívateľovi. Zvyčajne to porovnávanie, striktné porovnávanie stromy rovná sa, kde sa porovnáva nielen hodnota, ale aj typ, funguje. Ale v špeciálnych prípadoch nie. Infunguje vždy správne. Kedy nám ten striktný operátor porovnávania nepomôže? Vtedy, keď si nastavíme hodnotu nejakej vlastnosti objektu na undefined. To by sa nemalo robiť. Nikdy by sme sami nemali nastavovať ani hodnotu premennej, ani hodnotu vlastnosti na undefined. Ak potrebujeme určiť, že nejaká vlastnosť ešte nie je nastavená, tak tedy používame null. No ale keď urobíme túto chybu, tak potom nám nebude fungovať ten test pomocou
undefined. Teraz si vytvoríme objekt s vlastnosťou test a túto vlastnosť nastavíme na nedefinovanú. Teraz ideme zisťovať, či sa daná vlastnosť v objekte nachádza. Dáme si zobraziť najskôr hodnotu tejto vlastnosti test a potom pomocou operátora in zistíme prítomnosť vlastnosti test v objekte. Takže reťazec test a zistujeme, či sa nachádza v objekte. V konzole sa nám ukáže hodnota undefined, z čoho by sme usudzovali, že objekt nemá vlastnosť test, ale ten operátor in nám správne tvrdí, že tá vlastnosť existuje. Mohli by sme dať aj to porovnávanie striktne. Uložíme z toho prvého výsledku. Keď nám vyšla pravda, by sme usudzovali, že tá vlastnosť objekte neexistuje. Z druhého výsledku usudzujeme správne, že tá vlastnosť objektu existuje. Na prechod všetkými kľúčami objektu používame špeciálnu formu cyklu for in. Tento cyklus je iný ako cyklus for. Syntax je kľúč v objekte. A do tej premennej kľúč sa postupne pridávajú všetky kľúče v danom objekte. Vytvoríme si objekt užívateľ. Meno Jano, vek 30. Vypol som ESLint, takže už mi to nepíše žiadne chyby. Je admin. Áno, Jano je admin. A teraz ideme prechádzať tými vlastnosťami, menami vlastnosti. Takže vytvoríme si premennú kľúč a budeme prechádzať objektom užívateľ. A zobrazíme si mená všetkých vlastností. A aj príslušné hodnoty tých vlastností. A pomocou syntaxe relatívnymi zátvorkami pristúpime k jednotlivým vlastnostiam, jednotlivým kľúčom a zobrazíme si tak aj hodnoty vlastnosti. Uložíme, máme tu kľúč meno, hodnota Jano, kľúč vek, hodnota 30, kľúč alebo meno vlastnosti admin a hodnota vlastnosti pravda. Ďalšou otázkou je otázka, či sú tie vlastnosti v objekte usporiadané. Inými slovami, keď prechádzame objektom, dostaneme späť tie vlastnosti v rovnakom poradí, ako sme ich zadali. Odpovedou je, sú usporiadané, ale špeciálnym spôsobom. Celočíselné vlastnosti sú usporiadané a iné vlastnosti sa zobrazia v tom poradí, ako sme ich vytvorili. V tomto našom prípade máme poradie vlastnosti v poradí, ako sme ich vytvorili. Meno, vek je admin. Meno, vek je admin, súhlasí to. Vytvoríme si nový objekt, kódy. To sú telefónne kódy pre niektoré krajiny. Predvoľby. Nemecko má 49. Švajčiarsko 41.
Veľká Británia 44. A jednotka je USA. Dáme si teraz vypísať vlastnosti toho objektu pomocou cyklu for in. Meno tej prvej premennej si volíme ako chceme. Necháme si vypísať tie kľúče, tie jednotlivé kódy. Vytvorili sme ich v poradí 49, 41, 44 a 1. Ale vypísali sa nám zoradené od najmenšieho po najväčší. Pretože toto sú celočíselné mená vlastnosti. Celočíselné vlastnosti to sú také vlastnosti, ktoré sa dajú skonvertovať z reťazca na celé číslo a späť na pôvodný reťazec. Z tohto reťazca samozrejme vznikne číslo 49, 41, 44, 1. No a skúsime si tú konverziu. Konverziu pre reťazec 49. Tak najskôr z toho reťazca urobíme číslo pomocou metódy number. Vložíme si to. Máme číslo 49. Teraz použijeme na to číslo metódu trunk, matematickú metódu trunk, ktorá nám z toho čísla odstraní prípadnú desatinnú časť. V prípade 49 sa nič nemení. Nakoniec ešte urobíme z toho čísla reťazec pomocou string. Uložíme reťazec 49, ktorý opäť vyzerá ako číslo. Skúsime si vytvoriť premennú A, do ktorej uložíme reťazec. A keď si to Ačko dáme zobraziť, tie úvodzovky sú čiernej farby. Toto je spôsob zobrazovania cez konzolu, tedy sa nám tie úvodzovky okolo 49 nezobrazia. Ale keby sme dali zobraziť tú hodnotu priamo, že by sme si tu vytvorili nejakú premennú, dajme tomu Ačko, jednu zátvorku preč, no a teraz si to Ačko nechali zobraziť, tak tie úvodzovky dookola máme. Tak budeme radšej používať tento spôsob, aby nás to nemililo. Vytvoríme si ešte ďalšie dve premenné. Premennú B, do ktorej si uložíme plus 49. Dáme si Bčko zobraziť. Máme reťazec 49, ale tento reťazec sa líši s týmto reťazcom. Zmizlo nám to plusko. Takže tejto vlastnosti nehovoríme, že je to celočíselná vlastnosť. Podobne to bude aj v tomto treťom prípade. Vytvoríme si premennú C a budeme tu mať reťazec, ktorý obsahuje desatinné číslo. A C-čko bude nakoniec reťazec s číslom 1. Tiež sa ten pôvodný reťazec líši s týmto reťazcom, tak ani teraz nehovoríme, že máme celočíselný reťazec. To,
že keď pridáme plus pred číslo v reťazci, znamená teda, že nemáme celočíselný reťazec. A to využijeme na to, ak by sme chceli usporiadať tie čísla, tie kódy podľa toho, ako sme ich vytvorili. Stačí pridať pred tie kódy plusko. Komentár vyhodím. Aj tento. Takže mám to v poradí 49, 41, 44, 1. Uložím. 49, 41, 44 a 1. Plusko zapričinilo to, že tá vlastnosť nie je celočíselnou vlastnosťou a vtedy sa tie vlastnosti zobrazujú v takom poradí, akom sme ich vytvorili. No a tu máme ukázané, že keď tie vlastnosti nie sú celočíselné reťazce, tak vtedy sa to zobrazuje v tom poradí, akom boli vytvorené. Ukážeme si aj to. Takže nech užívateľ sa rovná objekt s vlastnosťou meno. Priezvisko dáme Pratchett. Pridáme aj vek tohto spisovateľa, tohto užívateľa, ktorý zomrel vo veku 66 rokov. No a teraz si dáme vypísať mená vlastnosti. V tomto objekte. Uložíme meno, priezvisko, vek. Je to poradí vytvorenia. Teraz ide dôležitá časť. Objekty sú ukladané, priraďované, odovzdávané a kopírované podľa referencie, podľa odkazu. A to je podstatný rozdiel oproti primitívnym typom, ktoré sú kopírované podľa hodnoty. Tu máme príklad na premenné. Premenné si predstavujeme ako krabicu, v ktorej sa vkladá nejaká hodnota. V našom prípade do premennej správa vkladáme text ahoj a do premennej veta vložíme hodnotu premennej správa. Tú hodnotu si nakopírujeme, takže obidvoch premenných bude nakoniec ten reťazec ahoj. Vytvoríme si premennú správa. Uložíme tam reťazec ahoj. Nakopírujeme tú hodnotu do premennej veta, aj keď je to taká minimálna veta. Keď si dáme tú správu zobraziť, tak máme ahoj. Dáme si vetu zobraziť, máme ahoj. Zmeníme, dajme tomu správu na čau. V správe máme teraz čau. A vo vete máme stále ahoj. Takto fungujú primitívne dátové typy. Reťazce, čísla, objekty sa takto nesprávajú. Keď priradíme nejaký objekt do premennej, tak v tej premennej sa neukladá samotný objekt, ale referencia, odkaz na ten samotný objekt, ktorý sme si predstavovali ako zásuvku, v ktorej je šanón a na tom šanóne je napísané meno vlastnosti a hodnota tej vlastnosti je vo vnútri toho šanóna. Objekt je uložený niekde v pamäti. Tá premenná užívateľ je iba referencia, odkaz, adresa tohto miesta v pamäti. Keď táto premenná, ktorej máme uložený ten odkaz na ten objekt je kopírovaná, tak ten objekt sa nezduplikuje. Tak ako to bolo v prípade premenných, že keď máme v premennej uložený nejaký reťazec, ten reťazec sa duplikuje a vloží sa do tej novej premennej. V tomto prípade sa vytvorí iba nová referencia, nový odkaz
na ten jediný objekt. Nech máme užívateľa s menom Jano, bude to objekt, ktorý má vlastnosť meno, hodnotou tejto vlastnosti je Jano a vytvoríme si admina a priradíme do neho užívateľa. Zobrazíme si užívateľa. Je to objekt s vlastnosťou meno, hodnotou tejto vlastnosti je Jano. Zobrazíme si admina. Je to ten istý objekt. Dajme tomu, že zmeníme v tom objekte užívateľ meno na Jurko. Zobrazíme si toho užívateľa, ten objekt. Zobrazíme si admina. No a teraz čo očakávate? Bude v adminovi meno Jano alebo bude tam meno Jurko? Je tam meno Jurko, pretože keď sa kopíruje tá premenná, v ktorej je uložený objekt, tak sa sem neskopíruje tento samotný objekt, ale len referencia, ukazovateľ na neho. Takže teraz na ten objekt ukazujú dve premenné. Môžeme si to predstaviť ako keby sme mali od jednej zásuvky dva kľúče. Samozrejme, keď tam príde prvý užívateľ k tomu objektu a niečo v tom šanone zmení a neskôr tam príde druhý užívateľ, tak vidí už zmenený šanon. To je dôležitá vlastnosť objektov, že tu máme kopírovanie pomocou referencie.